Pokiaľ sa rozhodneš chytať na veľkých priehradách, tak pravdepodobne nebudeš chytať odhod. A v takom prípade budeš musieť vyriešiť dve veci, a to je čln a motor. Na túto tému je množstvo diskusí a odporúčaní a rôznych skúseností. Čo ale môžem povedať zo skúseností, pokiaľ si budeš kupovať čln, tak budeš potrebovať priestor, aby si sa mohol v tom člne jednak vyhýbať a aby si tam vedel dať veci, ktoré budeš potrebovať. Jedna z tém bude vybavenie v člne a tam si ukážeme napríklad podložku, ktorú tam potrebuješ mať nevyhnutne. Nevyhnutne je to jedna z najdôležitejších vecí, ktoré v člne potrebuješ mať. A tá ti môže zabrať dosť miesta, ako napríklad v mojom prípade, ale to je téma na inokedy. Takže čo sa týka člna, minimálna dĺžka, po ktorej sa pozerá, je 2,8, ideálne 3 metre, ak to bude viac, je to len dobre, na škodu ti to nebude. Musíš ale myslieť na to, že pokiaľ budeš ten čln nakladať a skladať, tak čím je čln väčší, tým je ťažší. Musíš s tým počítať jednoducho, hej, či to budeš skladať sám alebo s niekým. Od toho sa potom odvíja, či drevená podlaha, či hliníková podlaha, či vysokotlaková podlaha. My napríklad máme na našom člne klasickú drevenú podlahu, lamelovú a úplne akože bez problémov. Hliník je hliník, ale tie člny sú ťažšie, takže ako vravím, toto musí zohľadniť ty. Teraz sa robia člny s rôznymi šírkami a vtedy už možno nepotrebuješ takú dĺžku, lebo ten priestor získaš na šírke, ale stabilita je veľmi dôležitý faktor, čo sa týka člnov na vode. Takže preto nie je nejaký, ja neviem, 2 alebo 2,30 čln, s ktorým si budeš proste chodiť po priehradách, pretože ak trafíš dobre počasie, dobre myslím v tom zmysle, že bude fúkať vietor, budú veľké vlny, tak to môže byť celkom problém a s nejakým menším člnom a hlavne to môže byť životu nebezpečné. Takže ideálne 2,8, prípadne 3 a viac s pevnou podlahou, to je čo sa týka člna. Čo sa týka motora, tu je zase diskusia, či sa to dá odjazdiť s elektrákom, alebo treba nevyhnutne benzínový motor. Netreba nevyhnutne benzínový motor, môžeš to odjazdiť aj s elektrákom, ale takto áno, môžeš to odjazdiť aj s elektrákom, ale musíš počítať s tým, že v prípade nepriaznivého počasia, alebo pre nás dobrého počasia, keď je fúkot, keď sú vlny, tak sa ti môže ľahko stať, že sa nedostaneš na tú vodu, alebo sa tam budeš pohybovať veľmi obťažne, pretože ti ten elektromotor stačiť nebude. Ja som neraz videl, keď na Širave proste boli ľudia s elektromotorom a prišiel nejaký vážny fúkot a boli veľké vlny a oni sa nedostali vôbec na vodu. S benzínovým motorom si mnohí netrúfnú ísť na vodu, ale to je zase o vyhodnotení toho rizika, hej, či je to bezpečné a tak, ale niekedy aj máš odvahu, aj máš skúsenosti na to, aby si na tú vodu išiel, ale pokiaľ sú veľké vlny a ten elektromotor ti na to nestačí, tak jednoducho nedokáže ťa potlačiť s tým člnom po tej vode, aby si sa dostal tam, kde potrebuješ. Koľkokrát tak som videl, že kaprári nechali bojky napríklad na brehu, lebo sa po nich nedokázali dostať s člnom. Takže za mňa osobne benzíňak a minimum sú 4 kone, ako dá sa jazdiť aj s 2,5 koňovým motorom, ale tam to nie je ani tak o tej sile, ale o rýchlosti jazdy. Do 5 koní môžeš jazdiť bez nejakého povolenia, nepotrebuješ na to papiere, jednoducho si kúpiš taký motor a môžeš jazdiť proste po vode. My napríklad máme 5 koňový motor a dokážeš ho dostať do sklzu, keď si sám v člne bez problémov si pohyváš sklze, proste je to fajn. Dokážeš jazdiť aj so 4 koňmi, aj so 4 koňmi sa dostaneš do sklzu, ale samozrejme čím viac koní, tým jednoduchšie do sklzu dostaneš ten čln. A čo sa týka, neviem, 2,5 koňového motora, tam sa do sklzu nedostaneš, odviesť ťa to odvezie, ale budeš pomaly na tej vode. Tú rýchlosť jazdy môžeš oceniť najmä vtedy, keď máš nejakú vyššiu frekvenciu záberov, keď ste, ja neviem, dvaja a jazdíte s jedným člnom. Vtedy potrebuješ jazdiť rýchlo a tých 5 koní je 5 koní, takže
moje odporúčanie čln minimálne, dĺžka 2,8, pevná podlaha, motor 4-5 koníkov, benzín a s tým si vystačíš. Poďme sa teraz pozrieť na výbavu, ktorá v člne by nemala chýbať a veľakrát ti môže zachrániť kožu.